Chcete stretnúť svojich obľúbených hercov, spevákov či tanečníkov? Slovenské národné divadlo po roku opäť odhalí svoje divadelné tajomstvá a privíta návštevníkov na dni otvorených dverí. Autogramiáda, exkurzie po zákulisí novej budovy a dielni SND, predstavenia pre deti a ďalšie lákadlá. Stretnite svojich divadelných priateľov v sobotu 13. septembra od 11. do 16. hodiny na dni otvorených dverí v SND. Tešíme sa na vás!